Na rade sú krátke štvrtkové správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić prijal dnes palestínskeho ministra zahraničných vecí Riada al-Malkiho. Diskutoval s ním o rôznych aspektoch bilaterálnych vzťahov, ktoré obidve strany majú záujem zveľaďovať. Vučić povedal, že Srbsko si váži takéto priateľstvá a že naša zahraničná politika bude dbať o to, aby sme si dobré vzťahy nadlho udržali. Obidvaja prezidenti privítali podpisovanie zmluv o spolupráci medzi Srbskom a Palestínou v oblasti mládeže a športu a skonštatovali, že existujú možnosti na posilnenie ekonomickej spolupráce a tiež spolupráce v oblasti poľnohospodárstva, zdravotníctva, kultúry a vzdelávania. Palestínsky minister al-Malki okrem iného informoval Vučiča aj o palestínskom pohľade na to, čo sa deje na Blízkom východe. Predsedníčka vlády Ana Brnabičová sa dnes v Banjaluke zúčastnila na oslavách Dňa Republiky Srbskej. Prítomná bola na slávnostnom defile na trhu krajine a potom sa presunula na podpísanie dohody o spolupráci v oblasti digitálnej transformácie medzi Kanceláriou informačných technológií a elektronickej správy Srbska a Ministerstva vedy, techniky, vysokoškolského vzdelávania a informačnej spoločnosti vlády Republiky Srbskej. Kolektívnu zmluvu v oblasti zdravotníctva, ktorú 31. decembra minulého roka podpísal minister Zlatibor Lončar so zástupcami dvoch reprezentatívnych syndikátov, sa začína uplatňovať od dnešného dňa. Spomínaní predstavitelia koncom roka komentovali, že v roku 2020 bude do zdravotníctva uložených viac finančných prostriedkov, čo umožní zvýšiť platy, zamestnať nových pracovníkov a zabezpečiť nové moderné vybavenie do niektorých zdravotníckych objektov či zlepšiť zdravotnícku infraštruktúru. Včera večer pred stovkami občanov v Nových Bánovciach svoj prvý koncert v tomto roku odspievala známa speváčka národnej hudby Zorica Brunclík. Pri známych hitoch ju sprevádzali aj Miroľub Arandelovič Kemiš a Miloš Vujanovič a spolu sa zabávali v tento druhý pravoslávny vianočný sviatok. Koncert sa konal pod záštitou obce Stará Pazova a ďalší veľký koncert pod holým nebom je naplánovaný na 13. január v Novej Pazove, kde na priestranstve pred Domom zdravia vystúpia Marinko a Marko Rokvič. Staropazovský detský folklórny súbor Skús hrdinu Janka Čmelíka spolu s ostatnými spolkármi uplynulý ochotnícky rok korunovali štefanským koncertom. Pre detským folklórnym súborom je však veľa práce, lebo tohto roku plánujú aj zájazdy do zahraničia. Zimná prestávka sa pre detský folklórny súbor Skús hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy skončila. Vavríny z detského folklórneho festivalu Zlatá brána v Kisáči a súťaží z celého Srbska ich neuspali. Pod vedením učiteľky vo výslužbe Ruženy Červenskej a za pomoci Kataríny Šašovej už začali so skúškami. Ak by sa nám podarilo, aby sme mali choreografiu mladších, choreografiu starších, mali by sme i zvykové tance, nejaký zvyk náš slovenský pre Vrbas, kde sme ešte dosiaľ odjak živáť stále boli, ako sme počali sa tým baviť. Vlani sa detskému folklórnemu súboru Skús hrdinu Janka Čmelíka podarilo dostať najprestížnejšie folklórne uznania v našom štáte. Porota vojvodinská, vojvodinských, myslím, závodenia jarného stretnutia nás navrhla, aby sme išli na svetový festival do Talianska na Sicíliu, ktorý bude trvať až 2 týždne. Takže to nám bolo trochu problém, že sme museli sa poradiť aj s direktorom školy, aj s ostatnými, že či my to môžeme s rodičmi, lebo na čím tu aj doplatiť, ale nie, podľa mňa veľmi je to normálna cena. Fakticky, tak rečeno, je to 230 eur, je to pre mňa za 2 týždne v hoteloch tam byť a na svetovom festivale nie mnoho. Prípravy na zájazd sú v plnom prúde. Zúčastniť sa na festivale v Taliansku bude mať možnosť 25 členov súboru, lebo na Svetový folklórny festival spolu s Pazovčanmi cestuje aj Belehradský súbor Lola a súbor zo Subotice. To mi je veľmi veľká úcta i pre mňa, i pre moju Katku Šašovú, ktorá so mnou spolupracuje. Ja môžem povedať, že mi je to prvýkrát po 62 rokoch práce ako choreografa, že na takýto festival sa dostanem. Folklórny festival v Taliansku sa začína koncom februára a trvá 6 dní. Malí folkloristi však budú mať možnosť navštíviť aj najznámejšie talianske turistické destinácie.
Zajtra sa po novoročných sviatkoch otvoria aj dvere do kinosály. O 18.30 sa bude premietať film pre deti, animované dobrodružstvo s názvom Maskovaní špióni. O 20. hodine príde na rad kriminálna dráma s prvkami komédie Štyri rúže. Z elektrodistribúcie oznamujú, že zajtra 10. januára plánujú práce, kvôli ktorým budú občania bez elektrickej energie. Ide konkrétne o ulicu Ďura Domolnyho, a to od ulice Janka Čmelíka po Michala Babinku a ešte Štúrova ulica. Bez elektriny budú obyvatelia týchto ulic od 9. do 13. hodiny. A ešte v Belegiši bude zajtra bez elektrickej energie ulica Dušana Gradiča, a to od 11. hodiny. V prípade nepriaznivého počasia sa práce presunú na iný termín. Piatok polooblačno, meteorológovia predpovedajú, že slnečné intervaly by mali byť v poobednejších hodinách a teploty budú od 0 až do 12 stupňov. Čo sa týka vetra, bude slabý a premenlivý. Komu dnes gratulujeme k meninám, sú to Pravoľub a Alexej. Zajtra bude meninová oslava u tých, ktorí nosia meno Dalimír. Na dnes je to z našej strany všetko. Ďakujeme, že ste boli s nami a prihlásime sa aj zajtra v rovnakom čase.